Čaute, ja som Samo a toto je môj bike. Celý je zložený na ráme GTL Centru, zatiaľ mi vyhovuje. Potom tam mám vidlu od Specialu, Hi-Ten. Rajdy sú tam SMK Slamy, sú zrezané. Potom je tam prestavec GT, hlavové Dabom, gripy asi Autor, koncovky Volume. Potom kľuky sú tam tiež od Specialu. Pedále sú Salt, sedlo Eclat, sedlová spona Free for Ride. Prevodník je tiež Free for Ride. A teraz predné kolo, Rafik Free for Ride Corax, náboj Fuse na guličkách, plášť Campylera. Potom zadné kolo, tam je Salt Nava, dráty sú No Name a Rafik DM24 a plášť Maxis.